som Dino a dneska vás vítam u ďalšieho vlogu. Ako ste si mohli prečítať, boli sme v Piešťanoch a vlastne chcel som vám natočiť stále nejaký ten vlog, ale učiteľky nám zakázali mobily, takže nič z toho nebude a aspoň vám porozprávam, čo tam bolo. Mali sme také dve vyučovacie, také ako témy, že v jednej sme vlastne nám ukázal chlapík prezentáciu, potom nám dal tablety, mali sme na otázky odpovedať, potom nám dal zase tablety, dal nám takú tabuľku, ktoré boli tie témy, čo boli v tej aplikácii, na ktoré sme odpovedali a mali sme o nich porozprávať. Potom sme to ešte raz urobili, či sme to lepšie a potom druhá taká vyučovacia téma bola, že s takou babou sme si sadli na také tie, ako nie kresadlá, ale viete, tie somariny také, ako taký, no, volajme to teraz kresadlá. A tam bolo 4 živly, čo bol vzduch, voda, zem a voda. A ešte potom nám dala poslepiačky, sme išli, no ako ja vždy som musel zletieť. Potom sme mali o včelách a tak. Potom sme išli do takého obchodu veľkého, kde sme vlastne tiež museli... Boli sme tam hodinu a mali sme si niečo kúpiť, čo sme si zobrali peniaze nejaké a... Tak mám knihu zobranú, niečo pre psa a mal som jelly beans, ale... Ona mi hovorí, že boli dobre, že nemajú tam hnusné, tak som si ich vybral také dobré. Ale som teraz blbé, že som si ich nenechal, lebo boli hnusné. Do škorica ste si dali škoricu a začala štípať celé ústa. To sa nedalo. Kamarát si ich vytiahol 3, takže tie ústa asi ho doštípali. A... Sme sa vrátili tak o 4:00, o 4:30. Sme vyrazili už, ja idem cestou domov. Bol som ešte odkopnúť kamošov a to asi na tento vlog bude dneska všetko. Takže užívajte si dneska ešte do konca deň. Užívajte si aj celý týždeň, aj celý život a robte to, čo vás baví. A čaute.